Dobrý deň. Tu je tým ESVC, vítame vás pri sledovaní videoprehľadu, v ktorom zdieľame najdôležitejšie udalosti v histórii vývoja strunovej dopravy a spoločnosti ESVC za uplynulé týždne. V tomto vydaní uvidíte anketa medzi účastníkmi ESVC o ekologickej situácii vo svete. Dopravný systém UAST na Tajvane. Ako UAST zbaví mestá škodlivých látok? Nestrácajme čas a hneď prejdime k prvej udalosti. Partneri ESVC posúdili súčasný stav životného prostredia. Anketa sa venovala aktuálnym ekologickým problémom a ich riešeniam. Napríklad 83% členov komunity má obavy o ekologickú situáciu vo svete. Tým ESVC sa podelil o výsledky. 28. apríla spoločnosť UAST Incorporated predstavila projekt na Tajvane. Výstavba približne 2-kilometrovej trate sa plánuje v malebnom historickom meste Tainan. Projekt vzbudil záujem mestských úradov a bol vysoko ocenený odborníkmi z oblasti dopravy, stavebníctva a ekonomiky mesta. Mediálne centrum UAST vydalo rozsiahly odborný materiál venovaný vplyvu dopravného systému na úroveň znečistenia ovzdušia. Výfukové plyny, mikročastice z opotrebovaných pneumatík, úniky paliva a oleja poškodzujú ekológiu a ľudské zdravie. Technológia UAST ponúka zásadne nový prístup, ktorý eliminuje väčšinu týchto problémov. To boli všetky dôležité správy pre dnešok. Nezabudnite prosím dať like tomuto vydaniu a zanechajte komentáre. Dovidenia.